video z hry Brawl Stars. A toto video bude o tom, že aký si mám kúpiť skin na Surge'a, alebo neviem, či si mám kúpiť tento Kraken Surge, alebo ešte tu máme Bibi. A na Bibi je pekný tento tiež. No a neviem teraz ktorý. No a ale ja si asi kúpim na toho Surge'a. No dobre, to je jedno. Ideme pušnúť toho Surge'a na 18, lebo som dlho v mínuse. Nehral som dlho Brawl Stars a teraz som chcel natočiť pekné video. No dobre, tak ideme na to. Ja sa volám Chester, neviem prečo. Čakaj. Ok, zničil som mu, toto je jedno. Aspoň mám jedno. No poď. Kar. Už mám 3. Nie. Také šťastie mám. Fúch. Nie! Prečo som tam išiel? No dobre, toto nebolo dobre. Ešte raz ideme play again. Takže takto no. Je to už ťažké hrať proti takýmto Diamondom a Goldom. Akože pre niekoho nie, ale nie som už taký dobrý. Gladiator kolec. Dobre, kašlem na to. Nejdem moc do fightov, pretože nechcem hneď zdechnúť. Ja radšej počkám, kým bude napríklad top 5 a potom pôjdem. No a teraz idem zničiť aspoň jeden ten box. Chcem posratý zničiť. A tam je ten pokočík. No. Nie. Noj! Musíš mi to vyžrať. Žrať jeden. To nie sú výhodné tie power upy, že to vidno. Takže. Ok, za chvíľu bude top 5 a potom pôjdem do fightov. Aj. 6. Pre Boha. Sú fakt taký zlý. No dobre, to je jedno. Ideme posledný krát, alebo nie, viete čo, však veď si zahrám 3 a mám šancu vyhrať. Pretože tam nie som sám. No. Takže idem tiež takto boxy brať viac. Počkať. No poď. Dobre. Na Sandyho nejdem. No poď. Nejdem, no, ale musím teraz. Dobre. Nemám kill, ale mal to byť kill. To je jedno. No, hoď po ňom už tú blbosť. Bože, to debil. Nevie zabiť jedného kroma. Dobre. Na Rafa nejdem, pretože on má tu no má 10, no takže môžem ísť. A ešte mám k tomu shieldy. Čakaj, tak zastanem chvíľku. Zoberiem to. Máme 11 niektorí, no 2 máme 11 a jeden sa techol. Zabil ho normálne, že grom. Ok, berte. A máme 14 a Maxa je v riti, lebo som jej dal normálne, že headshot. A teraz, toto ak nevyhráme, no tak ja normálne ragenem. Normálne rage kvitnem celé. No poď, shieldy, a ideš. No zdech. No. Ok, konečne plus 9. No, toto som potreboval. A ak dáme tú 18 dneska, epic, no, nič, dobre, 100%. Dneska som mal normálne, že zadarmo Legendary Startup. Viete, čo to je?
Inak počkať, ja mám možno inak. Hej, však ja som si to zabudol. No dobre. Aspoň mám niečo dobré. 1000, 3000 mám. 1000, 3000, ok. Oni Otis Shibanita. Čo? Star Powerka stojí viac ako normálne, že Hypercharge. No to je jedno. Keby som mal 99, tak kúpujem Tengu Majka. Alebo oni Otisa. To je jedno. Mám 4800. Toto by som bol. Aj toto. Toto si akože môžem kúpiť, ale veľa až tak nehrám. Akože počkať. Ak budem mať 2000 blingov, toto dáva zmysel. Mám teraz 3000. 2000, kúpim si to za... Aha, no dobre, tak to sa dobre dosť oplatí. Budem mať 2 skiny. Toto kúpujem. Babo, spermia normálne. Vypadla. Dobre, to je jedno. Ej, Coral Bell. Je, pekné. Ej, dobre. Toto je dobrý pin docela. To je jak ja v triede. Teda čo? 51. A mám 5400 blingov. No, to je dobré. A teraz môžem aj flexiť pred kamošmi. Ja mám koráľ. Dobre, tuto si dám, že koráľ. Alebo nie, tuto si dám. Tu si dám toto. A tuto si dám Bell koráľovú. Alebo korál Bell. OK. A toho kita, to kedy som si tam dal, pre boha. Surge frajer. A za chvíľu budem mať Kraken Surge, ale neviem, či si ho mám kúpiť teraz. Idem to hrať. A ideš volať, čo? No to je jedno. Ideme. A potom si kúpim Kraken Surge skin. Alebo Surgeiny, neviem, ale asi Kraken Surge, alebo Kraken Surge frajer. OK. Tak ešte dáme to hru, kúpim a potom bude koniec. To som ani nemusel nič robiť. Čo robíš? Nie až dynasty typ. OK. Ideme zatiaľ bomby. Cordelius tam je. Aha. Si myslíš, že je dobrý? Na mňa nemá. Inak, ak sa môžem spýtať, tento tu má gore damage dealer? Alebo čo? Pika, pipi. Aha. I'm not in nation. Every single day, I love the duration. I'm not in nation. Every single day, I love every single day.